Sweetheart. Robí sa takisto, ako keď si dávate dieťatko na seba, ale máte bez dieťatka, takže sa nemusíte namáhať ani pred koleň. Zoberieme si teda stred šatky, dáme si ho na chrbát. Budeme už vytvárať podprsenku s tým, že si spodnú tú druhú polovičku látky nedáme celú podprsník, ale necháme si ju tým pádom prejsť až na brúško. Vytvárame podprsenku. Pomôžeme si aj druhou rukou, keď treba pri brúšku, aby sa nám to robilo ľahšie. Prehmatneme. Dáme si kolena, upevníme. Je dôležité stále si riasiť tú šatku, aby sa nám potom nikde neprekrútilo, aby sme mali pekne vyrovnanú aj vzadu, aj vpredu. To isté robíme aj na druhej strane. V prípade tu ešte pekne dotiahneme, keď tu máme nejaké nezrovnalosti. Tiahnem. Keby ste mali pruhovanú šatku, opäť vidíte, kde treba dotiahnuť presne tie pruhy. No to dávam tak viac menej pocitovo. Riasime. Horný len, že je dôležité si nájsť a prichytiť predné riasy. Môžeme si to viesť aj cez vrch, potom v prípade všetko prepoliť na polovičku, keď máme obe strany pekné. Z toho vediem pod brúško. Kto by chcel, môže si to uviazať už teraz. Ja z toho vediem ešte dozadu. Je skrútené pod brúško, aby sme si ho podopreli. Dozadu. Ideme aviúzol. Toto je veľkosť 5. Keby ste mali 6, tak by ste mali dlhšie trošku. Stačí jednolitý, keďže nepotrebujeme istiť dieťatko ani nejak extra spevný očiatko. Napravujeme. Tady si ešte môžeme minúť túto stranu. Ešte sme strikať prsty. Mám pocit, že niekde máme ešte niečo na stranu, tak si môžem povyťahovať. Keby sme si chceli ešte tú stranu pretočiť, tiahneme si ju, pretočíme, ukážeme všetky krásy šatky.